priestoroch Kina Mier v Trstenej sa uskutočnila 17. konferencia Združenia informatikov samospráv Slovenska. Organizátormi boli i Slovensko občianske združenie v spolupráci s Úniou miest Slovenska a Mestským úradom v Trstenej. Na konferenciu prišlo takmer 50 účastníkov z celého Slovenska. V dvojdňovom programe nechýbali prednášky či prezentácie. Súčasťou prvého dňa bolo aj slavnostné odovzdávanie cien 4. ročníka súťaže Najlepší informatik samospráv Slovenska za rok 2012. Absolutným víťazom bola Mariana Hurna z Prešova. Druhú pozíciu obsadil Oravčan Roman Gnída z Trstenej. Špeciálnu cenu za dlhodobý prínos informatizácii slovenských samospráv získal Jozef Feterik z Košíc. Čo sa týka toho ocenenia, to ocenenie patrí všetkým informatikom, lebo si navzájom pomáhame a tiež veľká vďaka patrí našim zamestnávateľom, čiže samosprávam, ktoré nám vytvárajú dobré podmienky na to, aby sme vedeli prezentovať tú prácu, ktorú robíme pre ľudí. Informatici hovorili aj o úrovni informačných systémov v jednotlivých regiónoch a možnostiach ich ďalšieho rozvoja. Cieľom konferencie bolo aj tento rok vytvoriť priestor na výmenu pracovných skúseností či vzájomnú komunikáciu a odborný rast. Témy sú veľmi zaujímavé, pretože informatizácia ide naozaj veľmi dopredu a jednotliví prednášajúci budú informovať o situácii, ktorá dneska je v samosprávach, budú informovať o výzvach, ktoré nás čakajú pre budúcnosť. No a samozrejme chceme aj ukázať informatikom, ktorí sú tu dneska, naše priestory, ktoré používa mesto Trstená. Tento ročník je hlavne o operačnom programe Informatizácia spoločnosti, nakoľko sa chystá veľké peniaze pre slovenské samosprávy. Zistíme, čo nového na ktorej samospráve v oblasti informatiky je. Dozvieme sa aj nejaké veci, ktoré nás ešte len čakajú a ako máme riešiť prípadné problémy. Ste tu prvýkrát alebo sa pravidelne zúčastňujete? Pravidelne sa zúčastňujem. Na tejto konferencii sa zúčastňujem pravidelne, toto je tuším 17. Bol som aj na prvej, kedy sme zakladali toto združenie a táto konferencia má pre nás veľký význam, pretože vieme sa stretnúť s kolegami, porozprávať o problémoch, vzájomne si pomôcť, takže veľmi pozitívne. Posúva sa niekde dopredu táto konferencia, nakoľko už máte za sebou 17 ročníkov? Samozrejme, určite sa posúva dopredu a vždy sa riešia aktuálne témy, takže asi tým sa posúva dopredu, ako sa posúvajú témy, ktoré riešime. Z Trstenej pre televíziu Oravia Monika Huráková.